ste tam. Ja som nemal u seba, proste. Poďte tam. Všetci sme videli, čo ste mali u seba, alebo ne. Dobre, tak idem, tak. Volám, dobre? Hej. Nezobrali. Však čo vám nezobral? Ale áno. Však nič nemám. Pomôžte chlapi. Aj tratáče. Ja nemám nič, ukážem ruka. Ja ukážem ruka. Ukážem, poďte, tak skúšite ma. Ľudia, pozerajte sa. Kde máte SBS? No, to už povypadalo. Posílaj ten šampón. Nič tam není. Tam, padlo príkaz. Ja som nemám nič. Ja ani všetko mám. Pustite ma, však ja utekám. Ticho, vyťahni to von. Nič. Na takýchto platíme dáne. Čo vám prosím? Jak rýchlo prídu, čo zajdete. Nič. Ne, ty prídu len vtedy, keď je tu Fico, alebo tak, jak netreba. A ja nemám žiadny šampón u seba. Roman, to už tratáčal, ten človek, ktorý tratáčal. Mám to na kamere, je to, kradol si. Však ste mňa Nejdeš von. Však nič ste mňa nenašli. A tamto? To tamto, tu nás spadlo, keď ste vďukali do toho. Videli sme, čo ste mali pri sebe. Nič ste mňa nenašli. Nevymýšľaj. Našiel som, mám to na kamere. To už to máte na Nechoď kamere. ku mne, nechoď ku mne. Nechoď ku Poď mne. do znášenia. A rýchlo. U nás ste nič Von nenašli. von nevídeš. U nás ste nič nenašli. Do znášenia, ale rýchlo. U nás ste nič nenašli. Mám dva kamery, áno. Volaj poď. Ja už som